Na strednej škole platí, že musíte zvoliť správnu motiváciu. Ponuka prijať pozíciu viceprimátorky prišla v tom najnevhodnejšom čase. Bolo to pre mňa veľmi ťažké, pretože vždy som mala takú zodpovednosť voči študentom, doviesť ich dokonca, pomôcť im na tej ceste, aby boli úspešní. Zrazu som prišla do sveta kompromisov, do sveta až bezhlavého presadzovania si vlastného názoru. Naučila som sa počúvať a to súvisí s tou trpezlivosťou, ktorú som mala aj pri tých žiakoch v škole. Ten vyšší cieľ si myslím, že je dôležitejší ako možno nejaké také osobné predsudky, kto je lepší alebo kto teraz príde s huronskejším nápadom. Ak by ste mali jednou vetou povedať, čo dnes Košice potrebujú, aby išli dopredu? A mne je niekedy veľmi ľúto, keď ja viem, že dnes je taká doba, nemusíme všetko za každú cenu hejtovať a kritizovať. Tešiť sa, viac radosti do tej atmosféry mesta vniesť, toho, čo sa nám darí. A darí sa nám veľa vecí, ale za tie 2 volebné obdobia som sa veľmi veľa naučila. Čiže my sme tieto byty dali do poriadku, zrekonštruovali a poskytli sme ich práve ľuďom v núdzi. Pokiaľ tu nebude fungovať tento systém, že bude o každého v spoločnosti postarané a hlavne o tých najzraniteľnejších, tie športoviská nám doslova vyrastli ako huby po daždi. Presadiť niečo pre ženu v mužskom politickom svete je určite náročnejšie. Dnes medzi nami vítam výnimočnú ženu, ktorá svojou prácou, odvahou a víziou formuje náš región. Ženu, ktorá nerozpráva len o zmene, ale prináša reálne výsledky. Jej cesta je dôkazom, že keď žena prevezme zodpovednosť, dokáže meniť veci k lepšiemu. Pre ľudí, pre región, pre budúcnosť. Dovoľte mi privítať v našom podcaste silnú osobnosť, líderku, ženu, inšpiráciu pre mnohé z nás, pani Luciu Gurbáľovú. Dobrý deň. Lucka, viac ako 20 rokov ste učili študentov. Čo je tá jedna kľúčová vec, ktorú vás naučili oni? Naučili ma mnohým veciam, ale ak by som mala hovoriť o takej najkľúčovejšej veci, tak je to určite trpezlivosť. Trpezlivosť v tom zmysle, že na strednej škole to tak nefunguje, že niečo poviete a hneď vás všetci posluchnú, alebo hneď sa všetci s tým stotožnia, alebo hneď si to osvoja, hneď budú plniť nejaké úlohy alebo zadania. Na strednej škole platí, že musíte zvoliť správnu motiváciu, správnu metódu, možno aj v každej triede inú. Musíte odkomunikovať, odpozerať, prezistiť, aká tá situácia v tej triede je a čo na nich platí alebo čo na nich neplatí. Možno niekedy aj individuálny prístup je potrebný, lebo naozaj, že tí žiaci, tí študenti sú rôzni. A tá trpezlivosť jednak v tom, že vedela som, že tie výsledky sa nedostavia hneď. Že možno to dobré, čo som v tej chvíli urobila pre nich, alebo v tej situácii, sa neukáže, ja neviem, o týždeň, o mesiac, že to neuvidím. Ale musím povedať, že po rokoch, keď svojich bývalých študentov stretávam, mnohí mi povedia, čo si pamätajú z toho spoločného fungovania na škole. A často sú to práve situácie, od ktorých ja som možno v tej chvíli nečakala nejaké veľké výsledky alebo nejaké konkrétne závery, ale teraz vidím, že to v nich zanechalo stopu a pozitívnu stopu. Mnohí si pamätajú celé vety, ktoré som povedala, mnohí si pamätajú myšlienky, ktoré som vyslovila na hodinách alebo len tak pri rozhovoroch. A to ma veľmi teší a to ma povzbudzuje a to mi dodáva takú silu, že niekedy tá trpezlivosť, ktorú som tam musela mať, tak sa oplatila a prináša rúže, ako sa hovorí, lebo trpezlivosť rúže prináša. Máte v pamäti aj nejaký ročník alebo nejakých študentov, ktorí vám tak zostali v pamäti najviac nejakým blízkym príbehom alebo nejakou situáciou, ktorú ste spolu prežili? Samozrejme, že najviac takých spoločných zážitkov mám s triedami, ktorým som bola triedna, pretože tam je ten kontakt bližší.
taký intenzívnejší a tam skôr vidíte aj do tej rodinnej situácie, možno do tých problémov, ktoré tí študenti museli prežívať. Nemám vyslovene, že študentov, ktorí by boli nejakí, že špeciálni, ale naozaj žiaci, ktorým som bola triedna, mnohí z nich, mám ich zozname v mobile medzi telefónnymi číslami a často sa ozvú, povedia o svojich novinkách, ktoré majú v živote, alebo len tak zagratulujú, ak mám nejaký sviatok, narodeniny, meniny, alebo ma niekde vidia tým, že ja som teraz tak verejne známa a sa objavujem na tých billboardoch, objavujem sa možno tak viac v povedomí ľudí, tak ma niekedy tak povzbudia nejakou správou alebo telefonátom. A to je veľmi milé, to si veľmi vážim, veľmi si to cením a som za to vďačná. Prechod zo školstva do vedenia mesta je veľkým krokom. Čo bolo pre vás najťažšie a čo vás naopak ako líderku veľmi posilnilo? Najťažšie bolo to, že ponuka prijať pozíciu viceprimátorky prišla, čo sa týka školského roka pre mňa ako pre pedagóga, v tom najnevhodnejšom čase, pretože bola som triednou učiteľkou v maturitnom ročníku. Moji študenti, bolo to pred Vianočnými sviatkami, moji študenti mali stužkovú a ja som vlastne už na tej stužkovej slávnosti vedela, že k 1.1.2019 opúšťam školu, opúšťam pedagogický svet a budem teda uvoľnená na výkon verejnej funkcie, ktorej sa budem venovať naplno. Bolo to pre mňa veľmi ťažké, pretože vždy som mala takú zodpovednosť voči študentom, doviesť ich dokonca, pomôcť im na tej ceste, aby boli úspešní, či už v tej maturite, alebo možno aj potom pri hľadaní vysokej školy alebo pri uplatnení v ďalšom živote. Tak vždy som bola taká spokojná, keď mi prišla nejaká spätná väzba, že moji študenti už majú prácu, alebo že sú prijatí na vysoké školy a tým nejak pre mňa končil ten cyklus jednej generácie, ktorú som si vždy tak povedala, že mala som tú možnosť ich nejako formovať a ovplyvniť. A toto prišlo v taký, ako hovorím, v taký zvláštny čas, že veľmi ťažko sa mi to jednak tým študentom oznamovalo a veľmi ťažko som z tej školy po 20 rokoch odchádzala. Všetci sa ma pýtali, že či vám učenie nebude chýbať. Hovorím, no to ja to teraz ešte neviem. A potom po čase som už vedela, že mi to učenie chýba určite. Aj teraz mi chýba, stále mi chýba. Ale viem, že kým budem teda užitočná v tejto pozícii alebo v tejto polohe alebo v tejto oblasti, tak sa budem snažiť prinášať to najlepšie zo seba, čo je možné a čo mi moje možnosti umožnia, alebo moje schopnosti a zručnosti, ktoré mám, tak by som rada venovala pre lepší a efektívnejší život v meste a v kraji. Čiže ten môj odchod zo školstva bol taký smutný, pretože som mala pocit, že nechávam svojich študentov ako keby že na pospas. Ale bolo to také prirodzené rozhodnutie, kde ste sa museli ich hneď rozhodnúť, zvážiť pre a proti a tie možnosti. No a vlastne ste prechádzali z toho školstva k mestu a tam ste vedeli ale využiť naplno, si myslím, svoje schopnosti, pretože takisto komunikácia so študentmi, vedenie, učenie vlastne, to je všetko forma, ktorá vlastne niečo prináša novej generácii, ľuďom, deťom, ale a samozrejme, že aj práca s ich rodičmi je veľmi dôležitá. Takže tento krok asi pre vás bol takým tým stupienkom vyššie. Áno, bol, samozrejme, určite. Možno ten rozdiel, ktorý bol pre mňa zo začiatku taký náročnejší, bol v tom, že na tej strednej škole platili nejaké pravidlá, boli nejaké zaužívané postupy, ktoré sme ako pedagógovia sa snažili nejako inštalovať do toho výchovno-vzdelávacieho procesu, aby sme z tých študentov čo najviac vydolovali alebo čo najväčší potenciál
aby sme v nich objavili. Čiže malo to nejaké také svoje pravidlá, nejaké také zaužívané metódy, formy a nie všetky v tom politickom svete platia. Zrazu som prišla do sveta kompromisov, do sveta takého možno až bezhlavého presadzovania si vlastného názoru, do sveta, v ktorom zrazu zistíte, že na druhej strane máte oponenta, ktorý sa do krvi pobije za to, že nemáte pravdu. Bolo to medzi tými študentmi v tomto smere určite jednoduchšie, ale zase musím povedať, že ma to posunulo v tom, že naučila som sa počúvať, a to súvisí s tou trpezlivosťou, ktorú som mala aj pri tých žiakoch v škole. Naučila som sa počúvať, viac počúvať ako rozprávať a veľa som sa dozvedela. Vo svete školstva a teda v tej triede pravdepodobne ste mali okamžitú odozvu. Teda keď ste niečo prednášali študentom, vysvetľovali, mentorovali ste ich pravdepodobne, žiaci okamžite nadviazali vlastne tie vedomosti a schopnosti, ktoré mali od vás teda nabrať a mali ste okamžitú teda odozvu. Hej? Ten žiak na následnej hodine vedel správne reagovať, správne sa vyjadrovať, alebo nejakú písomku napísal čo najlepšie a tam sa zhodnotili tie vedomosti. Kdežto v meste, tam asi keď ste vkročili do sveta tejto politiky mestskej, tak tam vlastne si každý stojí za tým svojím a presadzuje to svoje, práve čo ste povedali, a tam je to o to ťažšie. Určite v tomto máte pravdu, je to presne tak, ale práve ako som už spomínala, že vycvičená možno niekedy tou trpezlivosťou, toto sa mi v tomto svete veľmi osvedčilo, že to funguje. Ak možno nečakáme, že to, s čím som ja teraz prišla, tak ja odídem z tejto miestnosti a všetci tento môj názor príjmu, poberú, všetci sa so mnou stotožnia, všetci ma budú potľapkávať po pleci, pochvália ma, aká som úžasná a odídem šťastná, že ako som to dobre vyriešila. Presne je to tu o tom, že môžem prísť s vlastným návrhom, môžem prísť s vlastným nejakým návrhom riešenia alebo podnetom, ale musím to brať tak, že ďalšie návrhy, ďalšie podnety sú rovnako dôležité ako ten môj a musím ich vedieť prijímať. Ak sú samozrejme akceptovateľné a rozumné, tak bez ohľadu na nejaké stranické trička alebo bez ohľadu na nejakú politickú príslušnosť alebo inú príslušnosť, niekedy ten vyšší cieľ si myslím, že je dôležitejší ako možno nejaké také osobné predsudky, kto je lepší, alebo kto teraz príde s huronskejším nápadom. Tamto hľadanie kompromisov je veľmi dôležité v tomto politickom svete, to som sa za tie roky naučila. Ale viete si nájsť svoj čas a počkať si na svoju správnu príležitosť. Áno. A hlavne je veľmi dôležité mať dobré argumenty a vedieť dobre komunikovať. Čiže na to sa treba vedieť aj pripraviť, na to treba byť optimisticky naladený, na to treba takú dávku guráže v tom dobrom slova zmysle, že chcem v pokoji a v miery tých ľudí presvedčiť o niečom, čo si myslím, že je správne. A aj keď to vyčerpáva, musím povedať, často, tak stojí to za to. Ak by ste mali jednou vetou povedať, čo dnes Košice potrebujú, aby išli dopredu? Košice potrebujú hlavne pokoj a dobrých ľudí. Lebo výsledky, ktoré sú viditeľné a hmatateľné, hovoria o sebe samé. A mne je niekedy veľmi ľúto, keď ja viem, že dnes je taká doba a možno to prináša aj ten svet na tých sociálnych sieťach, ale nemusíme všetko za každú cenu hejtovať a kritizovať, aj keď je to dobré. Poznáme to, často si tak sa posťažujeme, hej, že tak robí sa, nie je dobre, nerobí sa, nie je dobre, čiže ako keby niekedy nám nič nie je dobre. Ale možno tešiť sa, viac radosti do tej atmosféry mesta vniesť alebo prežívať tú radosť z toho, čo sa nám darí. A darí sa nám veľa vecí.
Vyrástli nové budovy, máme krásne projekty v meste, ktoré sú matateľné, viditeľné, z ktorých sa môžeme tešiť, ktoré môžeme navštevovať, ktoré môžeme využívať. Či už sú to športoviská, alebo zariadenia sociálnych služieb, alebo zrekonštruované školy. Naozaj som presvedčená, že ak by sme išli pamäťou do histórie, tak neboli také prajné obdobia pre samosprávu v meste. Za tohto vedenia, odkedy je primátorom pán Poláček, a v podstate som aj vďačná za to, že som dostala túto šancu a že som mohla byť 2 volebné obdobia súčasťou vedenia mesta, alebo že môžem byť, tak myslím si, že tie výsledky sú matateľnejšie, viditeľnejšie, konkrétnejšie a máme sa čím pochváliť. Mesto stavia, buduje, nadväzuje nové partnerstvá. Neustále sa tu niečo deje v rámci kultúry, športu alebo festivalov. Vašou nejakou takou víziou alebo nejaký váš taký námet, ktorý by ste napríklad ešte v tomto roku tak viditeľne chceli dať do popredia? Ja som dostala od pána primátora kompetencie oblasť školstva a oblasť sociálnych vecí. A aj keď samozrejme tá školská oblasť mi je taká bližšia a tak lepšie jej rozumiem, keďže som v nej pôsobila, tá sociálna oblasť mi možno zo začiatku nebola pre mňa nebola som v nej až tak doma, aby som to správne pomenovala. Ale za tie 2 volebné obdobia som sa veľmi veľa naučila a hlavne som veľa vecí pochopila. A to na osudoch a prípadoch konkrétnych rodín, konkrétnych ľudí, ktorí potrebovali pomoc. A myslím si, že práve v tejto sociálnej oblasti sa tomuto vedeniu veľmi darí. Či už by som spomenula, ja neviem, možno projekty Housing First, Housing Led, byty, ktoré neboli obývané, boli v stave, ktorý sa absolútne nedal využívať na bývanie. Čiže my sme tieto byty dali do poriadku, zrekonštruovali a poskytli sme ich práve ľuďom v núdzi. Takže tie projekty, takisto sme odovzdali byty organizáciám, ktoré sa starajú o ľudí v núdzi, aby oni mohli sprevádzajúcim bývaním pomáhať takýmto rodinám. Nehovoriac o tom, že sme z vlastného rozpočtu vybudovali nové komunitné centrum v Krásnej. Máme vlastný hospic, čo žiadne mesto, žiadna obec na Slovensku nemá ako samospráva, aby bola zriaďovateľom takéhoto zariadenia. Máme veľké zariadenie pre dôchodcov na Garbiarskej, jedno z najväčších na Slovensku. Vieme, že si to vyžaduje aj tá doba, lebo vieme, že tí ľudia, ktorí sa ocitajú v situácii, že potrebujú pomoc niekoho nad ním, či už je to mesto, obec, mesto, štát, kraj, štát, tých ľudí nám pribúda, vieme, že populácia klesá a stále je dopyt po tejto službe, pretože o týchto ľudí sa nám čo chvíľa asi nebude mať celkom kto postarať, keďže vek dožitia sa zvyšuje a mladých ľudí máme stále menej. Tak je to taký celospoločenský problém, ale my tu práve v meste Košice robíme všetko preto, aby bol čo najjemnejší ten dopad na tú spoločnosť, aby tá rodina, keď sa zrazu ocitne v situácii, že toho člena rodiny, ktorý potrebuje tú celodennú starostlivosť, tak aby ho vedeli rýchlo umiestniť a do zariadenia, ktorému môžu dôverovať, kde naozaj bude tá služba poskytnutá tak, aby oni mohli v pokoji chodiť do zamestnania a starať sa o rodinu. A je to dôležité, lebo môžeme sami tu rozprávať o tom, že nám mladí odchádzajú do zahraničia a mladé rodiny tu nechcú ostať a môžeme hľadať všelijaké vízie a stratégie. Pokiaľ tu nebude fungovať tento systém, že bude o každého v spoločnosti postarané a hlavne o tých najzraniteľnejších, tak sa jednoducho nebudeme mať dobre. To sú presne tie projekty, o ktorých sa často nerozpráva, lebo napríklad Národné tenisové centrum je veľmi viditeľné, mladí o tom vedia, rodiny o tom vedia, alebo plavecký bazén, ktorý sa rekonštruoval. Je to časť, ktorá je viditeľná, hmatateľná, každý o tom vie, rozpráva, ľudia sa tam často navštevujú a chodia športovať, ale presne projekty,
ako sú zo sociálnej oblasti a zo zdravotníckej sféry, tých je menej vidieť. O tých sa menej rozpráva, ale každý z nás ich vlastne využíva. Či sú to naši starí rodičia, naši príbuzní, známi, alebo niekto, kto nám v blízkej dobe ochorel, každý vlastne ich využíva, ale tieto projekty nie sú takto vyzdvihnuté a to všetko buduje mesto, samospráva a vlastne naši volení zástupcovia. Tak? Áno, je to tak. Súhlasím. Tie športoviská nám doslova vyrastli ako huby po daždi. A nehovoriac o zrekonštruovaných areáloch pri školách, ihriskách, atletických dráh a telocviční. Takže veľmi sa tešíme, že sme vytvorili mladým priestor na to, aby sa hýbali, aby športovali, aby si medzi tými športami našli ten, ktorý sa im páči a ktorému sa chcú venovať, lebo aj po tom covide videli sme to aj na našich školách, že ten pohyb našim deťom chýbal a my sa to snažíme teraz všemožne ako keby dohnať aj tým, že vytvárame priestor, či už v školách, v centrách voľného času, na tých novovybudovaných športoviskách. Staráme sa o to, aby mohli sa hýbať a športovať deti, mládež a takisto aj tí starší. Vy ako žena a líderka v meste stretávate sa s mužmi najčastejšie a dostávate sa do situácií, kde si musíte to svoje líderstvo a to svoje miesto nejak prebojovať, získať, alebo vám to len tak ľahko prejde, keď niečo prednesiete? Presadiť niečo pre ženu v mužskom politickom svete je určite náročnejšie ako keď s nejakým dobrým nápadom príde muž. Ten ženský návrh sa tak viacej preveruje, viacej spochybňuje na začiatku, nemá veľkú dôveru tých mužov. A to zase nechcem úplne, že šablónovito hovoriť, že to je v každej situácii, ale väčšina týchto situácií je práve takých, že potrebujem viacej argumentov na to, aby som ich presvedčila, že mám dobré riešenie alebo že mám dobrý nápad. A dostať sa s tou svojou myšlienkou a s projektom dopredu? Určite. Úplne dopredu? Áno, treba sa trošku presekať cez tú cestu. A možno po tom čase už aj mám na to také nejaké svoje spôsoby, že ako sa to dá. Ale je to vždy náročné. A vždy je dobré, keď tie ženy držia spolu a je ich v určitej situácii, keď potrebujeme nejaké riešenie odprezentovať. Určite je dobré, keď tie ženy držia pri sebe a je ich viac na nejakú konkrétnu záležitosť, aj keď ide o nejaký nápad, dajme tomu. No a čo sa týka toho mužského, ženského sveta, myslím si, že to funguje tak asi ako v každej oblasti. Aj keď máme zamestnanie, máme povolania, ktorým sa venujú asi vo väčšej miere ženy, treba ja neviem, ten učiteľský svet. Tam to majú ženy ťažké, pretože keď majú v kolektíve jedného muža, alebo dvoch, alebo naozaj, že ich majú ako šafránu, tak často sú samé aj na také náročné veci, ktoré by možno fyzicky patrili viac chlapom, hej. Ale v tom mužsko-ženskom svete, v politike, musíte niekde na začiatku tej spolupráce si musíte získať ich dôveru. Lebo... Vy napríklad, ako ste si získali ich dôveru? No nebolo to ľahké, pretože my sme sa s pánom primátorom vôbec nepoznali. Vzniklo to z istej politickej dohody a spoznávali sme sa vlastne až pri práci. A tak sa aj hovorí, že pri práci sa najviac odkryjú tie ľudské vlastnosti a najviac sa ukáže ten charakter toho človeka, s ktorým spolupracujete. Takže ste mohli staviať na hodnotách. A tak to aj bolo. Čiže spojila nás práca, tá nám ukázala, čo máme spoločné, ako rozmýšľame. A musím povedať, že sme sa zhodli v mnohých veciach hodnotových. A to vlastne potom dalo takú ďalšiu zelenú tej spolupráci, že nie náhodou, alebo nie už len z nejakého čisto politického kalkulu si ma za viceprimátorku zvolil pán primátor aj v druhom volebnom období. Takže už sme vedeli
ako fungujeme, ako vieme posunúť niektoré veci spoločne, pretože každý z nás má nejaký svoj potenciál a snažíme sa ho využívať pre dobro veci, pre obyvateľov Košic. Takže myslím si, že v mnohých veciach sme našli prieniky a to nás posunulo do ďalšej spolupráce. Ako aj pracovné úspechy určite a najčastejšie je to tá dôvera. Určite áno. Ľudská, ako si popri týchto všetkých povinnostiach práce pre mesto, pre región nachádzate čas sama pre seba? Je to veľmi ťažké. Trvalo mi, kým som sa naučila organizovať si čas. Často ma tá práca pohltila natoľko, že som sa jej venovala 24/7. Mohla som si to dovoliť vzhľadom na to, že mám dospelé deti, ktoré už majú svoje rodiny. Takže nepotrebovala som utekať ako možno ženy, ktoré musia utekať do tých domov, aby sa postarali o deti a zabezpečili servis rodine. Takže v tomto musím povedať, že ako si som bola slobodnejšia, takže som si to mohla dovoliť, ale samozrejme tam je veľmi dôležité si určiť, do akej miery je to, že ma to baví a to zvládam a stále som fresh, ako sa hovorí, hej. A už keď cítim únavu, vyčerpanie, myslím si, že je veľmi dôležité si ten oddych a relax dopriať, pretože ak to podceníme, potom sa to odrazí na ďalších výkonoch a mám už takú skúsenosť, že keď je že to telo alebo tá hlava povie, že potrebuješ relax, tak ho jednoducho treba zrealizovať. Milí sledovatelia, zdieľajte, lajkujte a v záverečnom sledovaní môžete vyhrať. Ja vás pozývam prežiť so mnou jeden pracovný deň, ktorého súčasťou bude aj športový zážitok v našom novovybudovanom Národnom tenisovom centre. Zahráme si badminton.